Ahojte, z tohto starého koryta si idem spraviť záhradnú ozdôbku a teraz meriam, že kde prídu nohy, pretože toto koryto bude stať na nohách. Vyvrtala som to vrtačkou a pravdu povediac ukážem vám aj to, ako som sa potrápila. Takže najskôr som dala väčšie šrouby do tých dierok a tie nohy som priložila, no toto takto nerobte, v žiadnom prípade, ono to nedržalo. Potom som prišla k stene, nejako som to skúšala, ale nedrží. Takto to nedrží vôbec. A absolútne sa nedalo tými veľkými šroubami krútiť, takže nie takto sa to robí. Tak som chytila a vyvrtala som do nôh dierky vrtačkou. Chcela som si to takto prichytiť. Keď boli všetky 4 vyvrtané, skúšala som to takto do toho šroubu nejako. Ani takto to nebolo dobré. Predstavte si, že som vyskúšala aj 2, aj 4 nohy, už neviem. Ale nie, pohybuje sa to, nie je to pevné. Strašne som sa s tým trápila. Takže ukážem vám týmto aj to, že takto sa to vôbec nemá robiť, pretože pozri. Takže nič. Tak som chytila a ešte väčšie týmto vrtákom, väčším, som navrtala dierky. V podstate tie prvé dierky boli úzke, s tenkou vrtačkou vyvrtané. Takže no aj týmto som sa trošku potrápila. Ťažko to ide s týmto vrtákom. No a teraz skúšam. Myslím, že už správne, áno. Proste ide o to, že také podklady treba dať pod ten šroub, podklad taký, už neviem, ako sa to odborne nazýva, ale proste taký podklad pod ten šroub. A hneď vám ukážem potom z druhej strany, že proste tú nohu natočíš. Toto myslím, vidíš, takto to vložíš z tejto vnútornej strany. Už teraz to vojde, pretože je tam dostatočná diera. Ten šroub pretlačíš s týmto podkladom. Taký väčší som našla, takže ale aspoň to drží. Áno, no táto druhá dierka je trošku šrobovákom som to našrobovala, no. A pekne to vojde, áno. Takže šrobovákom našrobované a takto noha, prichytím si samozrejme skútkovačom ten šroub a takto si to natočíš, nakrútiš tú nohu a už potom to bude pevne stáť na tých nohách vlastne. Trvalo to dlhšiu dobu ako na videu, ale no. Nie je to ľahké prísť na to, že ako takúto, vyzerá to, že ľahko to ide, ale naozaj. Možno sú tie nohy vysoké, ale takto to potom vyzerá. Ja som si vytvorila jamky do zemi a do dierky som ešte vložila tie nohy. No a teraz už ide konečne zeminu som nanosila zo záhrady. Toto je taká pieskovatá časť zo zeminy.
Pridala som si ešte aj kupovanú zeminu. Trošku poriľovala. A už som posadil, dala som do stredu maliny. Sem pôjdu maliny pekne, oni sa môžu rozprestierať. Ak náhodou by toto koryto bolo málo, tak si vysadím potom odtiaľto tie maliny do záhrady. Takže tu v tomto koryte si chcem vytvárať, sem si dám pekne také karafiátky, kvetinky. Už mám pokúpené jahody. Dnes si ešte posadím jahody a takto som to potom umýla vodou, už potom obstriekala, že aby poliala som ich a dodnes pekne už sú tam týždne a pekne to drží.